Nikto vám nedokáže spraviť lepšiu ponuku. Nemocnica má obrovský problém. V tej novej distribúcii to nikde nedvíha. A doktorke Kovalík? Toto je vaše sídlo? To nemyslíte vážne? Môže teraz pomôcť? Na sále umrela pacientka. Iba jediný človek. Kto je najlepší kamar na svete? Doktor Dokonalý. Dnes o 19:30 na Wow.